ne vidim jako na šatorna. Čarko, Bogja, Bogja, šatorna je. V vašej dedine sa stalo nešťastie jednej rodine a vidím, že celá dedina pomáha. Vy tu čo robíte? Malujeme. To znamená, že obecný úrad im dá zatiaľ tento byt. Čo na to hovoríte? No nešťastie. Nešťastie. Dobrá rodina? Dobrá rodina. Takže vlastne každý pomáhate, ako sa dá. Ako vie. To nemôžem tak nechať, to musím zatvíť v pondelok, keď viem zohnať materiál. Áno. Viete, prepadne aj strop, všetko. Izolácia.